Tým špecialistiek na duchov prichádza v plnej sile. So strašidlami urobí poriadok. Som rodený kratičel duchov a nič vám nezastaví. Iba ženský prístup. Poďme. Poďme. Chcela si dnes veriš. Tak na budúť. My s tým ženom zase vyneme. To znie hrozivo. Nenechajte si ujsť skvelú komédiu. Duch vyrazil s ním okno. To Patrik Svejci tiež s vami vyhrával keramiku. Krotitelia duchov. V útorok o 20:30. Nadaj to.